Tak ako by ste zhodnotili celkovo terajší priebeh sezóny? Tak priebeh sezóny, ja si myslím, že na nováčika súťaže vynikajúce umiestnenie. Neviem, či budeme tretí alebo štvrtý, to záleží ešte od jedného zápasu, ale každopádne v plusových bodoch sme tretí a musím povedať, že naozaj som našiel zmysel tej trénerskej práce v tomto kolektíve. Celý rok, čo môžem zhodnotiť a hlavne tento posledný pol rok. Nemám výčitky. Trošku nás postihla kríza v strede sezóny, ale aj v dnešnom výbornom zápase chlapci dokázali, že na to majú a ja im budem držať palce, aby sa oplatili aj napriek tomu, že nováčik, držíte sa, aj napriek tej zlej sérii stále v strednej tabulky, za nami sú také týmy ako Trnava, Dumica. Či čomu to pripisujete, že Malé Moravce a Vráble hrajú takéto? No, ono na to vplýva viacero faktorov. Samozrejme, že ten herný výkon družstva v celej sezóne sa nedá len povedať, či dobre alebo zle. Boli tam samozrejme oblasti, kde sme trošku pokulhávali, boli tam troška veci, ktoré sme nezvládli, ale každopádne na to zle sa zabudne. To, čo predviedli aj v dnešnom zápase, si myslím, že hlboký klobúk dolu, pretože napriek všetkým zraneniam, sužovaniam, problémom, chorobám dokázali ísť na doraz a ja Prešov radím za top favorita súťaže, takže keď sme ich porazili 2-1, ja si myslím, že si zaslúžia pochvalu. Samozrejme, že ako každý kolektívny šport ťahajú individuality a dneska naozaj ten Mihalik opäť poťahol tú káru. Myslím si, že mám šťastie trénovať hráčov ako je Mihalik a Pinter, ktorí sú dlhodobo, si myslím, po celú jeseň najlepšími hráčmi súťaže. Či to je Mihalik ako najlepší strelec alebo Pinter, sú veľmi najlepší hráč v defenzívnej činnosti, takže výborný výkon brankára po celú sezónu. Kvalitné výkony Martin Petre, ktorý škoda, že mal autohaváriu, ktorú sa nás postihlo. Lukáš Pacala je zvolený kľúčnú post ako líder mužstva. Čiže s týmito všetkými atribútmi sa vysporiadať je ťažké, ale dokázali to chlapci a aj tí hráči, ktorí došli z 18 nám pomohli. A ja hovorím ešte raz, že táto sezóna sa dá hodnotiť len pozitívne. Samozrejme, že je to na druhej strane zaväzujúce aj do tej jarnej časti, aby sme poskladali mužstvo, ktoré bude konkurencieschopné a hlavne, aby sme prinášali radosť. Ja som na pár zápasoch tu videl solidnú návštevu na úrovni v podstate už Corgon-ligy, takže to ma teší. V tom dnešnom zápasu videli sme dokopy asi 8 alebo 9 žltých kariet, 2 červené karty. Bolo to dosť nervózne? Bolo to nervózne, ale aj ten terén k tomu prispel, lebo tu si nohu neudržíte na tom šmiklavom teréne a keď vám ujde, to je faul. Ja si myslím, že všetky karty boli objektívne zaslúžené, takže to je môj názor, ale na rozhodcov sa nevyjadrujem, ale každopádne je ťažké aj rozhodovať takéto zápasy, kde je každý stret komentovaný, alebo respektíve tí hráči si pýtajú fauly. Každopádne to nechcem rozoberať. Ja rozoberám svoje mužstvo a tak som pripravoval celú jeseň, že ja sa nestaram o supera a dokázali sme vonku získať počet bodov, ktoré nikto si nevie predstaviť a sme v podstate tretí najúspešnejší v plusových bodoch, takže na pár momentov, na pár posledných minút, čo nám ušli zápasy s Nitrou, či už s Trnavou, na Slovane, ale to by som už asi moc chcel, takže ja som rád, že v podstate sme tak ako sme. Hráte systémom 4-4-2, je to nejaká kontinuita s A-tímom, alebo je to skrátka zloženie tímu? Začínali sme 4-4-2, ale typológia hráčov po odchode Pacalaja a zraneniach aj Petreho sa troška musela opraviť, ale v poslednej obdobie sme hrali systém 4-3-3, lenže dnes, kvôli tomu, že Prešov má naozaj silný stred, sme zvolili znovu modifikáciu 4-4-2 s tým, že obidva kraje mali byť omnoho agresívnejšie. Tam by som povedal, že tam trošku nás tlačí do banka, či jeden kraj alebo druhý. Nie je tak adekvátne náhrada za toho Pacalaja, respektíve Martina Petre sme museli prerobiť na útočníka a tým pádom sme trošku trpeli, ale naozaj lídri mužstva, Tvrdoň, Pinter, Mihalik, skláňam